Ahojte všetci, ja som YouTube Dusty.sk a po dlhej dobe tu máme video, presne mesiac som nevydal video, no to je také, že sa mi trochu nechcelo, no tak čo už. A dneska ešte bude jedno video za špeciál, za 60 odberateľov, veľmi by som sa vám chcel poďakovať, takže ďakujem, mali by ste byť na seba hrdí, že ste tam vôbec dali ten like a odber a my môžeme ísť rovno na to. Dneska asi nebude veľký opening, iba jedna startropa, no a v shopu som tiež všetko zobral, takže je tam moc nič. Aj toto, free a také veci. Jediné kredity si zoberiem, no a mám dosť veľa nových brawlerov. Kvôli tomu, lebo kde to máme? Dostal som Piper, potom ešte, kde to mám? Angela, neviem, to ste, ne, nový tiež a Baza, ten bol zadarmo v shope, no a potom ešte Kita. S tým sa hrá naozaj dobre. Ako, ten je no, a čo tu na tak máme? Najlepšie, no na Otisa, no a duo si dáme, duo, čo do pekla. Tak a teraz si dáme Otisa. Tak. To by sme mali hrať. Dúfam, že vyhráme, lebo to by som teraz potreboval. Takže poďme na to. OK. Tak, poďme. Tak, akože táto mapa není vôbec zlá. S ňou hrávam ale iba sola. Tak, poď, ja som Otis. No, dobre. Sorry. Tak, musíš... trošku hápka. Tak, tam máme skvítka. Neviem, že kde je tá... Áno, vedel som to. Je dole. Bow. Daj ho dole. A bas. No tak. No, tak toto nemalo vypadať. Sme tretí. A spravilo sa mi nič. Neviem, že koho si mám akože dať. 12. Tu mám tiež 12. Tak, dáme Ginio. Uvidíme, ako to pôjde teraz. Lebo chceme ten opening, to je asi najväčšie, čo budeme chcieť. OK. Zatiaľ to vypadá fajn. Ináč, čo sú tie rank, tak ja to moc nehrám, lebo akože moc ma to tam ani nebaví a nechce sa mi to. No poď. Tam je tá Lily, tu nemám rád, bo to je... No. Ide za nami. To vedel podľa stôp. Aha. Strašne rýchla. OK, chalani. Kľud. Mám síce tú ruku, ale tu vôbec nechcem používať. OK.
No čo, Lily? Ja aspoň dúfam, že sa tak volá. Ja som mu minimálne... No poď, ty si môj. No, OK. No, toto mohol byť zásah. Teraz som to síce mohol použiť. Dobre, tu na to nekničíme. Lily, tam idem preč. OK. Myslel som si, že to asi takto dopadne, lebo nebolo to tajkrát najľahšie. Ale my chceme ten opening a nejak sa nám nedarí. Presne preto si vezmem legendárneho kita. A máme na to. Ináč, vydali novú hru. Že či to je pravce, alebo neviem, jak to je. Vydali novú hru, takže a za to budete dostávať zadarmové skiny a 10 startupov, takže určite sa zaregistrujte. A je to tak lepšie. Dal som duo, aj keď som chcel solo. Niečo aj. Som nemal robiť, aj keď neviem, na čo som to spravil. Takže som dal proste duo. Takže máme takto. A teraz sa nám to už podarí. Dúfam, že to bude aspoň tá prvá výhra. Tak, poďme na to. OK. Toto nevypadá moc ťažko, okrem toho Leona. Hej, toto už není možné. Toto prestáva byť sranda. OK. Tak nič. Ideme rovno na ďalšiu hru. Ja mám samé minusy. Neviem, že prečo, ale mám. No a tu vypadá takto. Vy sa tam pobíte. Opa. Tak. Ale isto. Tak tá o mne vedela. To som si v podstate ani nemyslel. Tu máme nejaký veľký súboj. Už není. A potrebujeme presne toto, presne. Poď preč. Tak to si vezmeme. Ešte tu máme keď takto zadarmo. Čo? Čo sa deje? Do pasce mi šiel, no okej. Čo? Kľudnime sa. No. Toto si vezmeme. No, kde si? Som to vedel. Tak, poď, si môj. Tak, to sa mi to páči. Prvá výhra. Ešte jedna, bude to fajn. OK. 15. Young to volá, kedy bol, teraz už to je tie. Ale budem to proste volať Young. Lebo sa nezabúda. No, ja som trošku hral a dostal som sa na 9500. No a chcem sa dostať až na 10 000. Aby som konečne bol už niekde vyššie. Čo moji friendovia? Michal Kačman. OK, tak niekto tu nebol online už 376, 415 dní. Tu niekto nebol, no? Pohoda. Tak, poďme. Ešte jedna výhra a máme opening. No, iba jeden start drop, ale nevadí.
Tak, poďme. Leon. Tak, seká sa mi to. A to presne nechcem, aby sa dialo. Oj, kľud. OK. Zaujímavé veci sa tu dejú. Hej. OK. Takže som len tak utiekol. Pohoda. Tento tu má. Yes. On to nečakal. Tak, toto som videl, takže sa neschová. Ani tento sa neschová. Leon, kľud. Ja viem, kto je pravý a kto aj nie. Ale tento není. Tento je pravý. Škoda, nevadí druhé miesto. To znamená čo? Že máme plus 20, OK. No, poďme. Super aj. Nevadí, plus 200. No. Je škoda, že tento skin by som chcel. Akurát, že to musím niečo splniť, takže to zatiaľ v pohode. Takže dáme si poslednú hru, aby sa nepovedalo. A potom dáme ešte jednu, lebo to zakončíme s mojim legendárnym hrou a to bude najlepšie. Takže poďme na to teraz tryhardy. Mačička. Ďakujem. Seká sa mi to. A čo je? Haha, nemá šancu. OK. Pohoda. Poďme ďalej. Tu nám máme boza. Tak. OK. To je veľmi riskantné, aby som do niekoho skákal. Ej. Jaj, no tak toto vôbec nebolo dobre. 0. OK. Teraz na to hlavné. Tak, tu ho máme. Na max. No, to si niekedy našetrím. Tu by bolo najlepšie získať. Asi toto. Ale to nevadí, my ideme na toto. Dúfam, že nám prinesie šťastie na túto poslednú hru. A že to bude naozaj dobré. Lebo inak, neviem. Poďme na to, poďme. Hej. Moje. Kjou, je to moje. Toto sa mi nepáči, ale tak čo už. Musíme ešte raz, aby sme boli minimálne tretí, druhý alebo prvý. Takže poďme. No. Toto zase není moc dobrá pozícia. Ale do stredu nechcem ísť, lebo tu hneď vedľa mňa. Kľudnime sa. Tak, musíme opatrne. Lebo to nemusí skončiť dobre. Tak. No. Nádhera. No. Toto sa mi vôbec nepáči. Tak ale čo už. Poďme ešte jednu. Nech.
Minimálne nech to je tak, ako to má byť. Takže, ako to tu vypadá. Piper, no okej. Nech sa páči. Tak, toto si vezmeme. Začneme to ničiť. A ideme ďalej. Kamo. Čo je? Stačí, nechoďte všetci na mňa. Fú. Veľmi tesné. Ideme radšej. Ej, jo. Hej. Nádherne. Toto bol kombo. Nikto? No. OK. Jak to tu spravíme? Ojojoj. Tu sa schovám. Tak. Nikto? Dobre. Ne, prosím. Áno. Som tretí. Toto sme potrebovali. 500. Že by aj ďalší opening. Áno. OK. Takže čo tam bude? Epic. OK. Tak jo mám. Tak toto by pre dnešné video bolo všetko. Dajte like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak čau.